Viac čítať, schudnúť, prestať fajčiť či zdravo sa stravovať. Aj takto môžu vyzerať novoročné predsavzatia. Štatistiky hovoria, že až 4 z 10 Slovákov si dávajú takéto ciele počas nového roka. No a odborníci tvrdia, že všetky novoročné predsavzatia sú užitočné, pretože aj keď ich nesplníme, aspoň zistíme, čo dokážeme. Dobrý deň, môžeme sa opýtať, či si dávate nejaké novoročné predsavzatia? Nie, lebo väčšinou to nesplním, takže nie. Predsavzatia? No aké? Máme aj sníčky, ale tie si vyzradíme len sebe. Ešte nemám žiadne naplánované, ale premyslím si, určite by som si chcela vymyslieť také novoročné predsavzatie. A ohľadom čoho by to tak mohlo byť? Ohľadom práce, rodiny, medziľudských vzťahov a tak. V rodine aby bolo všetko v poriadku, viete, aby to fungovalo všetko, no to je dôležité. Aby sme sa znášali všetci, spoločne milovali. To je dôležité. Sú to také bežné, akože viac športovať alebo viac voľného času pre seba a tak. Prestať fajčiť a trošku menej jesť. Ani veľmi nie. Lebo? Lebo sa bojíme, že ich nesplníme. Tak keď nemáme čo splniť, tak sme splnili všetko. Ja si už dlhé roky dávam predsavzatie, že by som chcela schudnúť, ale zatiaľ sa mi to nedarí. A tento rok to bude opäť? No určite áno, ale budem sa snažiť viacej. A máte nejaký taký návod, že ako na to? No mám, viem, čo by na mňa fungovalo, tak dúfam, že sa mi to podarí. Keďže mám dve deti, tak by sa mi to mohlo. Ak chcete byť pri plnení svojich predsavzatí úspešný, tak máme pre vás niekoľko rád, ako na to. Je potrebné dať si konkrétne ciele. Napríklad chcem schudnúť 3 kilá a plniť ich postupne. Tiež je dobré povedať o predsavzatiach rodine či priateľom. Môžu vás totiž v tom podporiť. Neváhajte si tiež naplánovať odmenu za to, ak váš cieľ dosiahnete. Ak sa neviete rozhodnúť, ktoré predsavzatie je najdôležitejšie, napíšte si ich na papier a priraďte im body. Ľahko tak vylúčite menej podstatné ciele. My vám prajeme, aby sa vám darilo plniť novoročné predsavzatia úspešne a s radosťou.